Pán Koloman Slimák bol ohromný človek. Priateľ, kamarát, učiteľ, dbal o to, aby slovenská kinológia mala vždy dôstojný a odborný úroveň. Na jeho počesť sa koná už 27. ročník memoriálu Kolomana Slimáka. Kinologa slovenského sa zaslúžil o plemennú knihu všetkých polovnických plemien, takisto aj zapísanie slovenského Duriča, a to slovenského Kopova, do tejto knihy. A takisto významnou mierou prispel k šľachteniu slovenského plemena, slovenského hrubosrdstého stávača. Zúčastňuje sa na tomto podujatí 24 psov, psi z Českej republiky, jeden pes je z Poľska a ostatní psíky sú zo Slovenska. Skúša sa na troch hlavných stanovišťach, je to pole, les a voda. Na každom stanovišti sú ešte ďalšie skúšovné disciplíny. Stanovište pole sa skúša dohľadanie pernatej, dohľadanie srncnatej, vlečky, zajac, líška. Tu na hned pri areáli sa skúša donášanie líšky cez prekážku. V lokalite les sa skúša ochota pracovať s líškou, durenie, vodenie na remeny a iné, ktoré prislúchajú prácam v lese. Na vode, to je ďalšia disciplína, kde sa skúša dohľadanie kačice trstí, durenie na vode, stopa kačice na vode a dohľadanie žijúcej kačice. Toto je najvyššia skúška, alebo najvyššia súťaž, čo sa týka plemena stávačov. Tieto stávače sú následne vyhodnotené za svoju prácu ako cacip a cacip čakateľ. To je podľa Medzinárodnej federácie kinológie, sú to najvyššie ocenenia práce týchto stávačov. Daleko bielý vták, ku môjmu milému, pozdravuj ho na 100-krát, pozdravuj ho na 100-krát, povedz im.